Takže utekám si teda rozostavať ten druhý regál a v podstate uvidíme. Takže snáď sa nám zadarí a ideme na to, takže reálne pilcka zatác najpokračuje, lebo vidíte aký čas venku a reálne idem na to. Že to je býva takto pekne zabalené. Málo svetla máme, aj keď sem to hrozno otať z tej záhrady potentoval. A je to naša malá otrava. Kde otravo? Čo? Takže prídeme k bylo. Takže toto je základ a rozmýšľam, jak to postaviť včel tento regál. Máme 1, 2, 4, toto máme nižší teda. Ale áno, furt, však sem tu. A idem spraviť troška miesto, aby sme měli kam dať tento druhý regál. Tak hneď sa našel miesto na druhý regálek a idem pokračovať. Takže takto nejak. Len to budem musieť vymysleť, jak si to napoličkovať. Asi tak nejak. A zase tady. Takže už konštruujem druhú stranu.
Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami Jerusalema ikayalami ilondoloze. Takže je neskorší večer, takže moc vám toho neukážem. Je to takto žatát poukladané, to bude ještě třeba poriešiť. Ale už je základ hotový, daný. A už se tu dá aspoň hýbat, takže reálně aspoň tak nějak. Takže nazdar, je další den v podstatě. Uteká v podstatě. Bude být pár věcí, ukážem vám který. Pardon. Že toho bylo dost. Víc než dost, to vidíte na druhém YouTube kanálu, abych mohl dotočit na tento YouTube kanál nějaké videa.
teda dorobiť toto video, tak v podstate utekáme ešte spraviť pár vecí a jeden záber teda z toho, jak som upratal ten regál, vám spravím a asi tak nejak. Takže toľko k tému a ešte do videa vysvetlím, o co ide, takže toľko k témuto. Takže takto nejak približne je to usporádané, aspoň nech to vypadá. Aby sa tu dalo aj hýbať, samozrejme, že áno. Ale no, fakt. Takže reálne ešte sa mi stalo to, že po ceste spátky sa hento zhaslo. A dostal som vysať na dálnici, tak šikovno som si volal pomoc, aby mňa dovezli dom, lebo v podstate potreboval som byť více tu, jak inde. Pardon. Takže idem otestovať, co tomu vlastne je. No dotestujeme si to v priebehu týždňa, vyskúšame, co tému môže byť, takže reálne snad toľko tému a ja utekám aspoň snad vytáhnuť batérku a ukážeme si to aspoň približne, jak je vytučená batérka Submariny, takže reálne tak nejak. Takže nazdar, no, máme vyšľahnú batérku, ak vám nic neukážem, takže reálne tak. A vím, že proste včera motor ešte točil, takže zadrýty není. Takže idem vytáhnuť batérku, dať ju pod prúd a uvidíme. Takže asi tak jak. Ďalší vec a sedačka potrápi. Ja som zvedavý, kde to zase spraví. V základe vody je dosť, takže reálne, že by sa to uvarilo, tak to nemôže byť. Aspoň základná správa, dobrá. A pôjdeme po elektrice asi, alebo iba len tak motor zasel. Takže reálne, keby sa niečo udilo, tak by aspoň zaklepal, ale batérka má snahu točiť s ním, takže reálne nemyslím si, že to je tým, že by sa niečo stalo motoru. Len to je niekde nejaká elektrická vada. Tentokrát to išlo lepší tá batérka ven, jak naposledy. A uvidíme. Ak si dopadlo takto úplne na nulu vyňavená. Takže nazdar, už sme u konca videa. V podstate auto už je na nabíjačce. Či auto batérka, pardon. Je na nabíjačce a reálne uvidíme prvý základ, co bude. Tak keď ju nahodíme, skúsime pretočiť alebo natočiť motor. Uvidíme, co nám povie. A kdyby náhodou, tak možno bude treba aj skúsiť tlaky, či náhodou to nevzdali rozvody, jestli budú tlaky, tak je problém niekde inde. A to si myslím, že bude proste problém v elektrike niekde, takže iba toľko k tomuto. A ne, že myslím, ale 100% vím, že to tak bude, takže toľko k tomuto, tak asi tak nejak, takže tak asi tak nejak teda, tak díky za sledovanosť, podporu, lajky, odbere a ahoj.